Here's Chara walking down Broadway. He scores! Zdeno Chara's 200th goal! Obranca, aký u nás nikdy nebol a zrejme ani nikdy nebude. So všetkým tým, čo ponúkal, tak bol našim najlepším obrancom. Či už na lade, ale hlavne aj mimo ladu. Mali sme skvelých obrancov, ale Zdeno bol najlepší. Jedna vec sú čísla, ktoré má Chara v NHL viac ako úchvatné, druhá osobnosť, akú stelesňuje. Málo ktorý Slovák sa môže píšiť svojou ulicou v americkom meste. Začiatky pritom neboli pre už v mladosti vysokého Trenčana jednoduché. Spomínam, bol v útoku a nemali na neho výstroj. Mal malé korčule, rukavice malé, nohavice mal ako kraťasy, krátka hokejka, takže naozaj si to vydrel. Keď som začínal s hokejom, nikdy som si nepredstavoval, že budem súčasťou organizácie Boston Bruins a vyhrám Stanleyho pohár. Ani vo sne by mi nenapadlo, že získam Norrisovú trofej, cenu Marka Messiera, alebo že budem mať to privilegium vidieť moje meno vedľa niekoľkých rekordov NHL. Z najhokejovejšieho slovenského mesta cez Spartu Praha až do najlepšej hokejovej ligy sveta. Inšpirujúca story chalana z Trenčína, kde to dotiahol. A... Islanders mu dali šancu načuchnúť do profiligy. V druhej sezóne nosil na drese Ačko, skauti spozornili a 206 cm vysokého obrancu si uchmatla Otava. Mal to vždy v sebe skryté, už keď sme hrávali spolu v Otave, a vtedy nemal na drese ani Cčko, ani Ačko, ale už v kabine bol nejakým spôsobom líder. Medveď je samotárske zviera, ale Chara mal okamžite po príchode do Bostonu pod sebou celú svorku medveďov. Mimochodom v týme z Original Six. The old war horse, Zdeno Chara, the captain. Keď správny čas vedel viesť to mužstvo, vedel vždy určité veci povedať v kabine. Pomohol strašne veľa hráčom aj na lade hlavne, aj mimo ladu vychoval popri sebe naozaj veľmi talentovaných obrancov. And the 2009 Norris Trophy winner is Zdeno Chara. Bol tam pre tých mladých, vedel komunikovať so staršími a proste chalan s pokorou na správnom mieste. Samozrejme, on vždy pôsobil takým dojmom, takým vážnejším, proste úplný maximálny profesionál, ale za kulisy vedel byť aj faniga, ako sa hovorí, takže bola s ním aj sranda. Traja velikáni z jednej trenčianskej ulice, prípitok na úžasnú kariéru svojho kamaráta. Zdeno, vítaj medzi nami. No, vítame ho v klube dôchodcov, samozrejme. Obrovská gratulácia Zdenovi k úžasnej kariére a prajem mu krásny dôchodok. Biologický vek vášho tela nedokážete zastaviť, to však nebol hlavný dôvod. Spravil som to kvôli rodine. Thank you all again. Protihráči budú spokojní, že nebude hrať, ale na druhej strane bude chýbať celé lige určite.